V ďalšom videu si môžeme povedať, čo je dôležité pri výbere textilu bežeckého a ako sa obliec na jar. Hej. Končí nám zima, sú dlhšie dni, teplejšie dni a potrebujeme nejaké nové oblečenie a trošku k tomu jarnému a letnejšiemu oblečeniu bežeckému. Veľmi je dôležité, aby sme sa obliekli priamo úmerne počasiu. Vždy je potrebné pri behu sa obliecť tak, aby keď vybehnete, vám bola jemnočko zima. To znamená, keď vám je už teplo, hneď ako začnete behať, tak je isté, že po niekoľkých minútach vám bude príliš teplo a budete až takzvané horieť. Čiže jemnočko, chladno by vám malo byť, keď vybehnete von a veľmi dôležité sú tie materiály. Pri behu sú to väčšinou tenké materiály, ktoré sú ale vetruodolné a jemne vodeodolné, čiže jemne to nepremokne, neprefúka to, ale dýcha to smerom von. Čiže pri behu produkujeme extrémne veľké množstvo tepla a potrebujeme, aby tie materiály až od toho termoprádla, ktoré máme priamo na koži, aby cez tú hrejivú vrstvu a aj tú nepremokavú a neprefúkateľnú vrstvu to odvádzalo tú vlhkosť preč. Čiže keď si to vezmeme od vrchu, tak tam potrebujeme nejaké tričko, alebo keď je ešte chladnejšie, tak základné termoprádlo, ktoré ide na kožu. Druhá vrstva je potom buď nejaká vesta, alebo potom bundička, ktorá nás trošku hreje a zároveň tam potom tvorí aj tú vrstvu, ktorá je neprefúkateľná, nepremokavá. A čo sa týka nohavíc, tak sú to potom buď bežecké zase tenočké kraťasy, ktoré sú voľné, alebo to isté sa potom dá aj veľasťákov, čiže ktoré sú priamo na kožu. Zase je to v rôznych značkách od Nike, Hoka, Essex, široký výber tohto oblečenia a to isté potom pri dámach. Keď si pozrieme, tam sú to potom tie farby ešte také veselšie, čiže celé je to do červenej, žltej a to isté potom tie farby. Už keď prechádzame do leta, tak to ide až do tielok a teraz na jar do takýchto štýlových bežeckých bundičiek, ktoré sú v rôznych farbách, strihoch a zase to odvádza ten pod smerom od tela smerom von a zároveň to hreje, neprefúka a je to na jar ideálne. Čo sa týka spodnej časti, zase sú to dlhé, 3/4 alebo až krátke elasťáky. Veľmi dôležitá vec pri behu sú ponožky alebo podkolienky, čiže zase ponožka by mala byť taká, ktorá je prielnavá, ktorá obopína to chodidlo, často sa používajú kompresné, čiže tlačí to na žily, odvádza to tie splodiny metabolizmu z nôh smerom k srdcu, čiže je to aj také zdravšie, keď to tlačí na tie žily a tá kompresia sa dá robiť teda ponožkami alebo návlekmi lítkovými, čiže tu vidíme, že je to takýto lítkový návlek, ktorý je natiahnutý na lítku a zase tlačí to na žily, nedochádza k otrasom svalov a pri behu je to veľmi obľúbený doplnok a je to lepšie ako mať holé nohy. Je to dobré aj na cestovanie, po behu alebo ale niekoľko hodín to mať ako regeneráciu. Čiže k doplnkom a k textilu asi toľko.